Predstavuje Slovensko malú rybu, s ktorou si môže každý robiť čo chce, alebo nám dáva naopak Európska únia silu? Obava zo straty kontroly nad národným hospodárstvom a pocit, že všetky dôležité ekonomické nariadenia sa prijímajú v Bruseli bez nášho vedomia, patrí k častým argumentom, ktoré spochybňujú naše členstvo v Európskej únii. Je však dôležité pochopiť to, ako funguje rozhodovací proces Európskej únie a akú úlohu v tom zohráva samotné Slovensko. Slovensko ako plnoprávny členský štát nie je len pasívnym prijímateľom nariadení. Naopak, aktívne sa podieľa na tvorení legislatívy. Naši zástupcovia, či už sú to poslanci v Európskom parlamente, ministri v Rade Európskej únie alebo Maroš Šefčovič, ktorý je členom Európskej komisie, majú mandát a priestor na to, aby presadzovali slovenské záujmy a podieľali sa na konečnej podobe pravidiel, ktoré ovplyvňujú aj našu ekonomiku. Tomuto princípu sa hovorí zdieľaná suverenita. V dnešnom globalizovanom svete by mala krajina ako Slovensko len ťažko dokázala sama o sebe vyjednávať a potýkať sa s globálnym tlakom mocností alebo efektívne presadzovať svoje záujmy v rámci celého sveta. Navyše členstvo v eurozóne a prijatie eura poskytlo Slovensku významnú makroekonomickú stabilitu, ochranu pred kurzovými rizikami a zjednodušenie medzinárodného obchodu a investícií. Toto všetko sú ekonomické faktory, ktoré vďaka Európskej únii posilňujú našu ekonomickú stabilitu a odolnosť.